Hokejové Slovensko zase raz povstalo. To bolo, že to išlo do brány. Toto bol najťažší zápas na šampionáte. A nie ani tak fyzicky, ale psychicky. Keď urobíme niečo naviac, bude to len bonus. Chlapci, s obrovskou dôverou celého Slovenska sa budeme dnes pozerať na ľad v Hartwall aréne. Miesta sa slovenský hokej tešil, ale aby to druhé miesto slovenskému hokeju niečo do budúcna prinieslo. Ďakujeme za podporu a hovorím, aj keď dnešný zápas nám nevyšiel podľa predstav, ale si myslím, že treba sa na to pozrieť s nadhľadom. Myslím si, že my sa nemáme za čo hanbiť a môžeme odísť z tohto turnaja s hore hlavami. Strela odrazila sa k Láďovi. Gól! Gól! Cibák. Poslal púd pred bránku, tam je Tomáš Surový. Gól! Gól! Kontaktný gól! Matúš mierí
pred bránku. Z otočky gól! Lancovák! V tejto presilovke jeho strela, dorážka gól! Štýpel využíva presilovku. Početná prevaha. Zosová strela. Demitra, gól! Gól! Kontaktný gól pána Demitru. Fialo má aj šťastie. Odrazil sa puk k nášmu chlapci. Cez Jemelina, Ladislav nadkorčiloval mu Šatan. Gól! Gól! Blesková odpoveď tichého zabia. Môžeme ísť do prečíslenia. 3 proti 2. Gáborík, Majo Gáborík. Gól! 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 2-2. Majovi to tam konečne Mať. Strela, gól! Gól! Lancovák! A prestrelil na Vlkova. Surový sa pretlačil, vyročil tam. Vyrovnané, 1-1. Svoj skvelý výkon v tomto zápase. Gólom, ten vyšiel po Drážkeru. 2-1. A Šatanom, ktorý sa vynýchal na hráčskej lavici, tak ako Littner. Až tam pol minútu Marek Svatkoš na jeho prvý reprezentačný gól! Je snížené 1-2, výborné chlapci! Využívame prvú presilovku. Lidströmovi prihral. Sekerovi a Sekera dáva gól. Demitra vypálil a prestrelil Lundqvista. Druhá využitá presilovka. Gól. Sedie Hossa. Ešte jedno gól. Gól. Tomáš Kopec. Skúša oblúk z opačnej strany Demitra. Gól! Gól! Dáva gól! Vyhrávame na družství! Pálo Demitra a jeho priam ideálny rušnicový oblúk, ktorý vykreslil na ihrisku víťazný gól. Tí Francúzi opäť v blízkosti nášho brankára, ale Johan Ovitu sa našťastie do koncovky nedostal. Teraz sa to rozprúdilo, hrá sa veľmi útočný hokej. Miklikov gól! Prvý gól na týchto majstrovstvách sveta. Hlbšie do pásma. Dorov bude sa snažiť zakombinovať. A nedá sa povedať. Veľmi úspešne pohrali sezónu. Aj jemu sa tu darilo v Hartwall Arene. Musel dostať aj päť ďalokovej príležitosti a zápätí Orvecký. 2-0 pre Slovensko. Reprezentácie chýba druhý Da Costa Stefan, ktorý má povinnosti play-off AHL. Krásna prihrávka Kuchenberga, zámorský príslovka 5 proti 4. Ližňák. Opecký hrádal Rady Bojeviča, 4-0 využitá preslovka. Štýpel, si vybral Jurčinu. Vodáček, Šantanová strela, Mila Šantan využíva preslovku. Sa dopredu, vytvára prečíslenie Sekera. Pekná akcia, Benketový zákrok a je tam gól. Vodáček, 6-2, 63 sekúnd pred koncom tohto zápasu. Sekera Kuchenberga, ale Libor Vodáček bol na správnom mieste a keď už nemal problém zákroky, ešte zatiahol rúk francúzským hráčom. Myslím, že teraz, keby sa nehrali posledné sekundy zápasu,
Suomea vastaan. Zlatan ja Zlatan täräyttää 1-0. Miro Zlatanista alkaa nousta suuri sankari Slovakian joukkueelle, koska sieltä vasta hyökkäyksestä tämä kokenut kaveri, 37-vuotias Slovan pelaaja pommittaa Slovakialle 1-0 ja todella arvokas maali tänne erään loppupuolelle. Ja näin todella komea avaus Slovakialta. Ja edessä ja väliin pääsee kuin pääseekin siinä Slovakia. Sitten Miroslav karkuun alivoimalla ja Miroslav Zlatan ilmiömäinen harhautus. Ja Miroslav Zlatan tällä 2-1 alivoimalla. Slovakia tekee jälleen hirmutekoja kaukalossa. Ja näin ollen kun rangaistusta 23 sekuntia jäljellä, niin 37-vuotias kaveri nousee aivan mahtavaan rooliin 2-1. Katsokaa siellä omalla alueella, syötön katko ja sitten Zlatan karkuun. Kimppuun nopea avausyritys ja pääsee Surovi väliin. Slovakialle tulee nyt sitten jälleen tilanne. Hunacek ja Hunacek leipoo 3-1. Oi näitä tsekkialueen virheitä. Ja Libor Hunacek tulee ja katsokaa näiden kavereiden veivaamista. Jakub Kovas viedään jälleen aivan väärälle pysäkille. 15,5 minuuttia ottelu kolmatta erää jäljellä ja Slovakia tulee 3-1 johtoon ja oi tätä riemun tunnetta täällä katsomossa tällä hetkellä. Jälleen tsekkialueen virhe.